Kde bolo, tam bolo, bola raz jedna krajina. Rusko. I tam Ivan krásnu Varvaru našiel. Musel prejsť rôznymi skúškami, až ju oslobodil zo zajatia silného čara. A keď sa mu to podarilo a chodili spolu asi 5 rokov, prišiel jeho veľký deň. Ó, krásna Varvara, srdce moje, svetlo mojich očí, servilnosť tvojej rodiny. Nadišiel konečne čas, aby sme náš vzťah na veky vekov spečatili. A tak sa ťa teraz, Varvara, pýtam. Nože si ma vezmi? Ne. A tak žili šťastne až do konca života.